Čaute, ja som Nexel a vítam vás opäť po veľmi dlhej dobe u videa z The Sims 3. A hneď ako to zapnem, som si nainštaloval do hry pár upgradeov, že by naša hra vyzerala o to lepšie. Začneme prvú s modom nákupu, keďže do tohto som si nainštaloval pár vecí. Mimochodom, opravil som už zvuky u videa, keďže naposledy to bolo veľmi hlučné, takže... vlastný obsah. A pokúsim sa nájsť, keďže viem, že som tu dával do tohto pár vecí. A neviem, či to nájdem. Ešte ich samozrejme aj pôjdem všetkých prezliecť. Že by sme mali niečo také. Niečo málo. Áno. Máme tu veštickú kryštálovú guľu. Tu dám sem. Vedľa Jolandy. Tak, toto je prvá vec taká. Len neviem, kde sú tie veci poskrývané, takže... Mám tu samozrejme veľa vecí. A neviem, že či ich nájdem. No, skôr by som to videl na doplnkoch. A, tu nemáme nič. Áno. Tu máme update pri Putinovej ispe, samozrejme. To dáme preč. A je to aj po dlhšej dobe, pretože... sa mi vymazala Simsa, alebo proste nejaký... Áno, mám tu ruskú vlajku. Som si nahýšal ruskú vlajku, že by sa Putin fakt cítil dobre. Ale dám ho to nejak zasedu. A čiže sa mi to všetko... Proste mi tam niečo blblo, takže som musel odečítať celú Sims. A... melóny. Až taký veľký, wow, by som si dal teraz melón. Už myslím, sa robí chute. A máme tu, už som našiel ďalšie veci. Máme tu flašičku. Pre pána Zeman. Trošku buchnete. Ešte tomu dáme nejakú tu víno. Môžeme podávať aj po zemi. A podávame tu po zemi všade. Môžeme jedno nechať. Tak. Myslím si, že to by bolo ideálne. A ešte by to mal byť menší. Ešte niečo pre gamer som. Áno. Áno, je to tu. Máme tu Minecraftový blok. Pekne drahý. A samozrejme, tu je samozrejme aj uhlie do toho sa pa... to som ani nevedel, čo sa dá. Máme tu diamant, cobblestone, zlato, drevo aj. Čo mu možno? Abo nie, zatiaľ mu tu necháme jeden blok. Blok hliny. A potom možno počas si zrobím celú ispu z Minecraft blokov. OK. A teraz ja by som sa pustil. U koho mám taký update? No. Takže samozrejme, tu u dievčat mám update. Takže, dáme Enrad Master Controllera. A dáme ho upraviť v CAS. Mimochodom, toto je Master Controller. Controller to má proste... A... Nájdem... Tie vlasy, ktoré som jej tu našiel. Také vlasy, že sú to... Tieto. My sme našli Halinu Pavlovskú. Normálne ja som ju vytvoril, fakt som ju vytvoril. Takže tieto vlasy som dal Haline. A úprimne hľadal som pár hodín vlasy pre Jolandu. A našiel som niečo, čo sa tak najviac by mohlo podobať. A ešte tu máme jedno... nevzbudí ju. Enra z Master Controllera. A ešte to je stylista, to je proste podobné, lenže...
Za chvilku vidíte. Babu. Lenže tu proste nič nie je v pozadí. A pre Jolandu mám niečo také. Trošička to je dobukované a... Myslím si, že by som jej to tak mohol smaviť. Ale tieto vlasy sa tak nerozpodobali proste, čo som pozeral. Tak môžete napísať, či sa vám tieto vlasy páčia, keď takto môžem vrátiť naspäť. Ale pár hodín som o tom sral, kým som našiel také nejaké vlasy, čo by sa hodili na Jolandu. Sú. Takže tak. Ja si myslím, že to je všetko. Z takého dnešného upgrade a... Oh, nemusím to ani strihať, pretože gamer je hore. A tak to nám chrápe, ale solidne. Nechoď cez... ...ich izbu. Gamer! Ale no tak. Viem, že sa Jolanda do teba zamilovala a nemusíš to preháňať. Takže netreba objednávať ani pizzu. A ja si myslím, že ty by si sa potom mohli ísť postarať o zahradu. Čo ty na to, gamer? Jak proč? Žiadne proč, proste to udelej. A ešte niečo máme, takže sa postarať o zahrádku. A Miloš nám stáva, že ja si myslím, že prvú bude najlepšie, keď všetko opravdovať bude, neviem, kto nemá prácu. Proste bude opravdovať. No čo myslíš? Páči sa ti tvoja nová izba? Dobre, nebudeme kúpať, nebudem. Gamerovi chutí. Takže asi pani Pavlovská vie dobre variť. Čo to bolo? A ja si myslím, že už by mohol aj... Áno, pán Kuzin na chvíľko vstáva. A ty by si si mohla dať rýchlu sprchu. A niečo zjesť. Neviem kto a jak. Halina už pracuje v kuchyni. A neviem, máte niekto voľno dneska? Ty pracuješ, ty nerobíš, ty máš voľno a ty tiež pracuješ. Jakž tak som pozeral, áno. A... Nejaký tip mi dali, že s kým by mal chodiť Putin. A Putin mi... že má chodiť s touto, asi neviem teraz, s ktorou z týchto dvoch, že jedna z blondín sa mu páčila, že by mohol Putin s ňou chodiť. Tak uvidíme. Možno to dáme na ruské korene. Oh, že gamer má zahraničenie. Halina spí. Miloš by mohol poupratovať. Že by dámy nemali toľko práce. A Vladimír, nie som si istý, či politik toto má nosiť do práce. OK. Takže gamer má asi postarané už. Ešte nie. A! Môžem sa ísť do práce. Vladimír už ide. Miloš tiež už ide. A pozrieme sa, čo a jak. Čiže ty potrebuješ charizmu. Ty tiež potrebuješ charizmu. Ty si na dvojke. Ty si na jednotke a ty si na jednotke. Čiže... gamer už sa presne o to starať, ako do práce. Ty by si mohol sa ísť rozprávať s kolegami. A gamer, prečo si zase plešatý? Čiže ideš sa zaznamovať s tými nejakými vedcami, máš tu 4 kolegov, takže... No, 3 kolegov a 1 šéfovú. A Miloš... by si tiež mohol zlepšovať nejaké vzťahy s tými kolegami. Takže tak. A či ja to strihnem, keby sa niekto zobudí. Takže zatiaľ. Takže dámy a páni, Halina nám vstáva, pretože je veľmi, veľmi hladná, takže som musel zobudiť. A ona by mohla prvú. Tak. Skôr by to mohla upratať a potom si dať sprchu. Keďže... Halina sa mizerne vyspala, pretože má lacnú posteľ. Gamer má asi najdrahšiu. A Halina bude musieť upratovať, no. Viete, čo je Jolanda? Tu bude spať a nič nerobiť.
Kamarátke nepomôže. Prečo? Prečo by mala? Tak, ona nám to poupratuje. Zväčšiť si rôznosť charizma a nič, dobre. Do sprchy. A potom by mohla umyť nádoby. A potom by samozrejme sa mohla starať ďalej o zahradku, keďže gamer bol sa práce. A mohla by si sledovať telku. Ty chceš ísť maľovať? Ale vstávaš nám ešte aj. Čiže zješ šala nejaký. A pôjdeš si prohľadnúť si galerii. A rozbila si záchod, takže neviem, kto má na starosti. Gamer má na starosti opravovania. Čiže keď gamer príde domov, tak to bude môcť opraviť. Úprimne, na halenie s... OK, halina môže by mať vlasy, lenže neviem, prečo tu má takú čiernu dieru. Oh, gamer je úplne v prčicoch. Tá, potom pôjdeš ešte ustať postel a potom by si sa mohla pozerať na televíziu. Ja si myslím, že by som tu mohol povypínať svetla. Tento pokoj, vypnul tento pokoj a vypnul tento pokoj. Že by sme nemenili toľko za elektrinu. A blahopřejeme, Simi Gamer byl povyšen na pozícii laboratorní technička a navíc den dostal prémii 528 simoleonu. Díky oddané práci i na méně příjemných vědeckých úkolech se si vysloužil pozícii laboratorního technika. Neviem, prečo to je laboratorní technička, keďže gamer nie je ženská, ale okej. Okay. Je čas zaslúžiť si bílý laboratorní plášť, jej! A rozšíriť si obzory. Dejte pozor na horľavý materiál, radioaktívne mutageny a inteligentní roboty a ponorčte sa dál do hlubiny laboratorní práce. Germaní nejvíľa 53 simulátorov za hodinu a pracuje od 9 do 14.30. Bleh! Hrať hru sa Semikem Vladimír a kúpiť niečo aspoň za 100. Ja si myslím, že to by sme ti mohli splniť skôr. A za to, že si bol povýšený, tak si zaslúžiš... Zaslúžiš si ďalší blok. Ja si myslím, že by som mu mohol dať nejaký ten... Jaké to uhlie? Dám mu uhlie za to, že povýšil. A... OK, takže oni idú domov tiež. A ou, toto iskry. Takže si by si mohla dať sprchu. Ale aj Miloš bol povýšený na člen volební komise a to sme čítali. Takže OK. Tady by si mohli zapraviť záchod, mohli by si niečo zjesť. Super. Takže ani som nevedel, že z tohto sa fakt bude dať veštiť. Proste sa to len tak nainštaloval. Takže kúpime nejaké stoličky k tomu. Niečo také. Takže jo. Áno, to je ono. Tak a Jolanda sa bude týmto živiť, keď príde domov. A Halina by mohla ísť sledovať televíziu a skillovať si varenie. Prepeňujeme na varte s nami. Miloš už je naštvaný, pretože... Nebudeme kupovať obraz teraz. A... veškerá... Zabava veškerá žiadna, takže pôjdeš si dať nejaké vec testoviny. Nie. A zješ si tiež nejaké tie mixy testoviny. Gamer už opravil toaletu. Miloš, neviem prečo si ideš sanúť, chod sa najesť. Chce si tiež zvyšiť charizma, takže tebe vyhodím toto, keďže za 1000. Tak to je veľmi veľa. 1000. A ty
by si potom mohla prísť domov. Tak to prišiel. A je to slečna Yumi. No tak Miloš, ona prišla za tebou. Ne, Vladimír, nebudeš veštiť budúcnosti. Ty máš na starosti politiku. A potom pôjdeš cvičiť extrémne projevy. A ty ju ideš veselý pozdrav. To môžeme odložiť. Ja som to odklikol. Tam nám písal, že čo a jak. OK, takže... by ste sa mohli začať rozprávať nejak. Oznamujem povýšenie. Polichotíme, budeme debatovať o politike. Chváliť. Poznať sa. A môžeme sa spýtať, či náhodou niekoho nemá. A Jolanda je doma. A Jolanda by mohla ísť veštiť budúcnosť. Vyveštiť si budúcnosť. Tu vidíme, jak to vyjde. Prostřednictvím pošťáka si k vám brzy najde cestu nečekané překvapení. OK, tak nič. Ešte nebudeme mať poštu a tak. A gamer by si mohol ísť... niečo zahrať? Nejaké počítačové hry? Putin tu môže ísť... ne. Takže ty by si mohla sa ísť rozprávať so svojou kamoškou. Bratovského. To si si deň. Ja to trošičko oddialím, keďže tam veľmi vrieskajú. Obdivovať. A to tie hry. Rozprávam sa o filmoch. Klepy. Vážny rozhovor. Takže sa pozrieme. Ne, už išla hej. Vidíš, nikto ťa nemá rád. Je to smutné, no. A ja neviem, čo on robí, že by si zlepšil zábavu, ale musíš ísť nacvičovať prejav. Takže ty tu máš s gamerom niečo málo. A vy by ste si takedy mohli zájsť niekam von? V sobotu budete všetci doma. Takže gamer ešte pôjde na toaletu. On to nespravil. On asi zabudol. Čiže oprav to. To veľa kecajú. A môže ísť spať. Takže gamer má úroveň 2. Môžeme si kúpiť niečo s gamerom. Pozrieme sa, či ešte niekto môže. Nie. Či gamer má najviac celoživotného přání. Miloš má level 3. Stať sa niekoho dobrým kamošom. Ty by si sa mohol tu rozprávať s šéfem. Tak, a ju necháme. A už sú najlepšie kamošky. Takže ty môžeš na vecko, dáš sprchu, zješ nejaké mixované testoviny a budeš variť mixované testoviny. A to trošičko vlastne sa bugujú, ale nevadí. How the hell, povedal. Dobre. To by sa mohla ísť potom. A mohla by si sa ísť pozrieť na svoju vlajku. A potom by si mohla ísť spať. Pripraviť mixované cestoviny. Dobre. Si moci milujú jídlo? Ne, nikdy. To sú také... blbosti, čo ja nečítam už. To sú rady. A už má kamarátku. Potrebuje... čo potrebuje? Potrebuje... 4 vzťahy a 2 priateľov a má jedného a to je iba gamer. Čiže fakt potrebujete nejak zamakať. A
shako. Jibola. Doors to bleed me. Ash to polish. Kuban, hello, bye. Ty by si mohla ísť na toaletu, osprchovať sa a mohla by si spať. A Halina to môže zase upratovať a mohla by spať. A Jolanda nechoď ešte spať. Všechod zjesť, nejaký šalát si môžeš dať, niečo dietnejšie. A potom by si mohla ísť nejak pokračovať v tom maľovaní. Sprcha a spať. Abo nie, vykašľaj sa na to. Takže ty spíš, ty spíš, ty ideš za chvíľku spať, spíš a ty spíš. OK, takže ja to asi striniem, pokiaľ sa niečo bude diať. Takže dámy a páni, zase nám stáva prvý gamer. Gamer Sova. A hneď by mohol ísť vyrábať chladničku. A zase tam ať chodí. Ja tieto dvere asi zruším, jak to vidím. Ale máš štve, jak to proste chodia v kuse cez túto izbu. A ty by si sa zase mohli starať o zahrádku. A Vladimír už môže tiež vstávať. Vytvoriť si nový oblek. OK, prečo nie? A mohla by si zjesť testoviny. A sprchu. Miloš by tiež mohol vstávať už. Keďže nemá. Byť víťazem pro jedno. Poprvé chce vyhrať. No. Ešte niečo kúpim za stovku, že by... sme zbytočne tu neplýtvali. Miesto? Wow. Oh. Toto stojí 45. Simoleonov. Super. O môj bože. To vyzerá super. To by som zjedol. Neviem čo to je, ale... Ale je to pekné, také nejaké moderné umenie, nejaká moderná. A všetci za hodinu príde do práce, alebo musí ísť do práce. Wow, gamer, čo to máš na sebe? Ja máš na sebe svoj skin! Nebudeš upratovať. Super gamer. A dohaja. Čiže budeš zase keď s vecami, ty budeš zase s kolegami rozprávať sa a ty takisto. Takže, viem, že dievčatá za chvíľku stávajú, takže ich nebudem ani... ty by si mohla zavolať opravára. A prišla... pošta, čiže zaplatíme účty a vezmeme si poštu. A potom by si sa mohla postať o zahradu. A Jolanda, si môže zjesť cestoviny, nemá na výber moc. A mohla by si pokračovať v maľovaní. Jolanda pomáha. Ajajaj. Zamilovaný, tu s nejakou slečnou. Tuesday Sears. OK, čiže Jolanda si niečo splnila. Všetky platíš účty. Ste už dlho neslyšeli... Pripustne, o ktorém ste už dlho neslyšeli, skonal a zmínil vás... Vezme zápietí, OK. Dedictví nájdete v rodinnom inventáři. My máme nejaké dedictvo? Toto... Tu máme... Mikrovlnku... Ja si myslím, že by som tu ešte pridal jeden pult, keďže tu je málo miesta. A ešte sme tu dostali ďaleko hľad, super. Tak neviem, jak moc dobrá si bola Jolanda. Super, že už niečo, konečne vieme
Abo sa na to kľudy kašli, prestal sprchovať a vy dve si pôjdete niekam vonku. Takže... Ešte prestaň maľovať na chvíľku. A Vladimír... Wow, už má dve kamarátky. Mám dvoch kamarátov, dobré. Jolanda má tiež dvoch. Gamer má iba jednu osobu, ktorú skoruje. Wow! Neviem, čo si spravil, ale... Wow! Máš nejak veľa priateľov. Najlepších priateľov máš veľa. Vyňa ho zostanete sa neosledovať, nie? Takže vy by ste mohli ísť... Okej, asi nebožem asi nikde pozvať, takže... A môžeš ísť do kina. O 5. Čo keby ste vy dve išli do posilovne? Vy dve by ste mohli ísť trošičku ako... Oh. Vy dve by ste mohli ísť do posilovne, možno tam zbalíte nejakého chlapa. A vy tam bežíte. Žiadneho taxika? Dobré. Priateľsky sa predstaviť si mince Agnes. Tu je nejaká Agnes. Tu je. Slečna. Tak priateľské predstavenie. A tu beží nejaký... tak nebeží. Dobehal. Užite si skvelý výlet s partiou. A Jolanda. Ty máš nejakého chlapa, tak sa bež priateľsky predstaviť. Takže vy by ste sa mohli... Ale neromanticky, si normálna. Proste budeme tu, niečo naklikáme. Spýtame sa na prácu. Takže máme tu poznať sa, povídať si, na sa cvičení. Mluviť o svých posedlostiach, mluviť o spiknutí, zeptáme sa na práci a vypravať sa šedanú storku. A vy si tu kecáte a... to je nejaký stíl, tak by si sa s ním mohla tiež prečasky známiť. To je nejaký lovec salónov. A Halina... by si mohla ísť zabehať, možno. Že to už pomôže. Zase nepriateľský. Ale! Blahopřejeme si mi, Vladimír byl povýšen na pozici asistent volební kampaně. Čože? Čože? Na trojke? Kde si na? Volební komise, aha. A navíc nedostal prémii 372 simuléonu. Vaše píle a pracovitost neunikla pozornosti vašich míst a budete moci pracovat pro volební tým jako jeden z asistentů. Kopírovat, kopírovat, kopírovat. Ne. Rozvěšujte letáky, zháněte sponzory, roznášejte kávu, krmte sešívačku s ponkami, ok? A především se při tom všem neustále usmívejte. Tato kampaň nebo při nejmenším její kopírka se bez vás neobejde. Ok? Tak, chci být na peťke a chci se robiť... Pracovat doma. Ok, tomu odklikneme. Stať sa s nejakým kamarátom. Zoznámiť sa s nejakým novým. Kúpiť videoherný systém. Uvidíme. Vy ste doma. Dievčatá sú v posilovni. A snažia sa cvičiť. Nechali vám doma jedlo. Sprcha. Ale gamer nepôjdeš sa sprchovať. Ty sa prv pôjdeš posadiť o zahrádku. A potom by ste sa mohli sprchovať. Putin by sa mohol ísť osprchovať, zjesť niečo pod sup si dať. A mohol by si čo viem zavolať. Tejto tu. Tu by si mohol niečo zjesť.
A Halina, dáme jej ani sa nezapotiť, sa ale trénovať. A jít běhat. Vy dva za to rozprávate, to je dobré. Takže sa rozlučíte. Asi rozpustíte partu. Takže ty môžeš ísť domov. Ty keď odcvičíš, pôjdeš tiež domov. A Miloš. Jolanda. Môžeš sa ešte osprchovať. Zješ cestoviny. A pôjdeš maľovať. Miloš má mizernú. Ne. Vy dva sa môžete skecať, keďže ste policajti a kolegovia. Povedať si, schvalovať do práci, lichotiť, debatovať o politice, chváliť. A zeptať, ak sa ti spalo, prečo nie. Zeptáme sa na den. On je bossy, dobre, dobrý politik, dobrý štart. A Jolanda. A Halina je doma. Vítaj. Ja som mohla upratať, použiť dací sprchu. To upraceš a zješ si cestoviny. A pôjdeš variť šalát. Dva si môžete pokecať. A už si kamoši. Máš nejaká charizma, mať 5 kamošov. Fú, neviem čo ti mám vyhodiť. Vyhodím ti toto, keďže prašle. Povieme vtip. Vtipová na práci. A povieme zábavný príbeh. Ok, môžeš hrať zatiaľ počítačové hry. Čo tu máš semienka, tie predáme, keďže ich máme veľa. Čo to je? Co to predal? Dáme jablenie. Ale no tak. A toto odložíme. Sprcha a spať, ok, nevadí. Máš lepšiu zábavu? Nie. Preberať práci, zeptám si na den. Dobre sa do polnice. Čiže ani budú kamoši, očividne, až to tak vyzerá. A Gamer nešiel do sprchy, čo nevadí. Wow. Dobre. Ešte môžeš ísť spať. Nie, spíš tam. Ty keď dovaríš, môžeš spať. Ale no tak. Tam nespíš ty. Ok, super. Takže... ty choď ešte na toaletu. Ne, dáš si sprchu. A pôjdeš spať. A ty môžeš už rovno spať. Tak. Zase rozbitá toaleta, super. OK. Zase sprchu. A chod spať. OK, a ja to pre dnešok to už ukončím. Tak, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ sa vám video páčilo, určite nezabudnite hoď like, odber. A ja sa vám teším u ďalšieho videa. A čo ešte? Asi to je všetko. Takže čus.